naši pradedko mali pre nas dobru radnost kusla u čokoladu potrebuju našu lasku čokoladničku lasku a vi sme ih uske mali vždy s laskom ih privitali da ne bi nam veru Yeah.
materskou školou, ktorá je pri základnej škole Pavla Demitru v Dubnici nad Váhom. My, seniori z Zimatých dôchodcov Slovenska a naši škôlkári. Chceme v tejto tradícii, ktorá sa tu začala už roky predtým, chceme pokračovať a dohodli sme sa s pani učiteľkami, že sa budeme stretať minimálne dvakrát do roka, a to na mesiac úcty k starším a potom na fašiangy. Zas my návštevu opätujeme do škôlky, prídeme sa na našich kamarátov pozrieť, porozprávať sa a potešiť sa, pretože si myslím, že tieto dve generácie, my máme času dosť, malí školkári majú tiež času dosť, trpezlivosti máme obidvaja tiež dosť, tak si myslím, že v tejto dobrej tradícii, ktorá tu už pokračuje, budeme pokračovať aj my ešte do budúcnosti. Tak toto plánujeme s pani učiteľkami, aj z našej strany sa tešíme veľmi. My sa budeme tiež tešiť. My sme veľmi radi, že sme mohli medzi vás prísť. Veľa detí našich už nemá babičky, deduškov, že? Rozprávali ste mi, že sa chodíte s nimi porozprávať na cintoríny zapalovať sviečočky. A pretože je november o mesiac chudších starších, tak sme boli radi, že sme mohli medzi vás prísť, potešiť my vás a od vás sa dozvedieť veľa vecí, ktoré naši deti už nevedia. Najmä ako ich babičky vyrastali, ako sa oni hrávali, nám porozprávajú, aké oni mali hračky, oni nemali tablety ani mobily, ako sa hrali na lúke a my môžeme niekedy ukázať, aké poznáme my hry a oni nám porozprávajú, ako sa oni hrávali a budeme sa tešiť, keď prídeme medzi nimi na budúce, že? Ďakujem za rozhovor.